Čaute, sme v našom question číslo 2. Pred chvíľou sme vypočúvali Mertyho, takže sme na Spartu, takže Sparta, prvá otázka už bola, ticho. Prvá otázka už bola, aké hry rád hráš, takže to nemusíme. Ďalšiu otázku dá Merty, no poďme. Takže, to bude dobrá otázka. No, prečo budete také meno ako ja? No, závisí to od toho, co sa prvý narodil. Jo, ale to už to rozoberá. Dobre, moment. Točia o mene ako, nie o mene na CS-ku, alebo tak, ale o Paťo, lebo aj on sa volá Paťo. Henten sa volá Paťo. A Henten sa volá Paťo. To je vedľa. No, dobre, ideme. Že druhá otázka. Máš žiadnačku Supra? Nie. Dobre, no, ideš. Maria, sa podkopla chvíľku. Prečo máš takú divnú šolbovku? Vieš. Kolobek života. Kolobek života. Dobre, to bola dobrá odpoveď. Ďalšia otázka. Takže piatá otázka. Pozeráš porno? Ne, na čo? Nech tak questions. Nie. Nesi chlap. Ďalšia otázka. Šiesta. Daj si takú otázku. Musíš odpovedať. Pravdivo! Nič také podobné nestrpíme. Do akého zvyšenia si, alebo bol? No, priznaj sa nám a pozeraj si tu. No. Bol som. A už nie som. A tak? Bol si, ale už nie si. Fúha. Do akého? Do akej, no. Meno. Nie, meno nejako, autorským právam. Nie. Meno vie. Dobre, tak potom. To je jedno. Ide jedna otázka. Rád nosíš dlhé vlasy? Asi hej. Čo ja viem. No. Dobrá odpoveď. Dobre, no, takže 8. otázka. No, to je 8. otázka. Čo robíš, keď sa ma nudíš? Máš pozor. A ja ich taková žiadny program. Hrám také. No, to ťa teraz dostal, takže 9. otázka. Aký máš počítač? Nič ma nenapadá. No, mám ho dosť dobrý. Bože, značku chcem vedieť, Pip. 3 bodky. Dobre, no akú značku? Slovensku. Ježišmaria, ty seš... Ale to by tiež boli autorské práva, takže dobre, že nepovedal. Takže 10. otázka a to je posledná. Ide od Mertyho. Čo to robíš? No. Toto nie je čo dať. Ja viem. Momentík. Tuk. No takže ide posledná otázka. Prečo? Máš doma, čo povedz to? Čo? No povedz starých majstiev. Počítač, ktorý vyzerá ako peňa. No, poznáš také príslovie, že nie sú peňa obalu. No? Neteda mám súdiť, či to je plastová skrinka. Vnútri je to výkonný stroj. Nie na zami, lebo ako som minul videl manuál, ako to rozoberá, tak som tam videl samé drevo. Dobre, takže touto otázkou končíme question 2. Smerujeme na mňa, to je question 3. Dobre, zdravíme vás naspäť. Tu je Enčík a ja som Merty. Bohužiaľ, teraz idú povedať mňa. Takže... Začínam, alebo tu? Ty. Tu je Sparta. No, dobre. Takže, čo ty najväčšie pozeráš na veľkej plazme? Tak, na väčšej plazme pozerám rád. Budem hľadať rozprávky? Nie. Radšej pozerám Jojku. Je dosadný. Sice až tam chodia čerpili s jedničkou. Určite.
Tak je tak Disney Channel už keď sa nudím, hej. Dobre. To už je jedno. Dáme už otázku ty. Takže, aká hra ťa najviac baví? Najviac? LOL. To je... Prečo odpovedaš? LOLko. Niekedy Need for Speed Shifter. A ja som povedal, že LOL. Nie, že LOLko. Ja? LOL. No tak LOLko je League of Legends. A to je najlepšia hra, ktorá ma baví. Potom CS-ko občas, ale to už moc nehrám. Už ma to nebaví. A potom ešte niekedy si zahrám. Hrával som Minecraft, ale už to už nehrám. Takže otázka ďalšia. No dobré, no. Prečo je tvoj brat taký divný? Lebo je to... Nechcem rašiť. 3 bodky. Alebo Je 3. to 3 bodky. Počkej, povedz, čo ja to A je namyslený. Lebo je to ko, 3 bodky a je namyslený. No, ale... To dosť stačilo. No, tak. Aký ťa vidno, Mareta, čo? No, takže ďalšia otázka. No, takže. Prečo? Prečo? Ja sa točiť videa na YouTube. Tak jedného dňa som si povedal, že ako som sa nudil, aj smrtým, a som začal točiť videá. Ty iba jedného dňa. trošku viac. Ale to je jedno, no. Takže ďalšia otázka. Aký máš počítač? Nemám počítač, mám notebook a je to... Nepoviem tu originálnu značku, ale Vajo. Alebo kvôli autorským právam, no. Takže ďalšia otázka. Dobre, ja som ďalší. Takže. Ktorá hra ti najviac laguje? Žiadna. Mňa hry nelagujú. Možno CS-ko mi začne lagovať, keď mám zapnuté Facebook, YouTube a iné veci. Beha. Ne, on s tým má, to s tým nepoužívam beha. Abe. Už nemám, už som bol celkom. Abe. No. Prečo projíš o autorských právach? Preto, lebo keď sme chceli použiť autorské práva, tých originál značiek sa musí platiť. Takže, je to som. Takže. Ešte za otázku. Prečo Ježiš. točíš vlogy a nie napríklad LOLko? Takže vlogy točím, toto je question, to je prvý question, čo máme. A LOLko točil som jednu hru a potom som už nemal s kým. Ale s Paťom. Tak Paťo to teraz ešte nehrá. Teraz dneska si to stiahnem, to naučím hrať, musím urobiť s ním 30 level, aby sme mohli hrať PvP. Takže ďalšia otázka. No, takže, a ešte, on ti dá jednu, Dobre. Prečo to je na gebuzi, ne? Štúlej kupičke. Ja som to videl. Tak. Na tento gebuz nechcem preto, lebo je to pekné a fajné stejné. Nechcem sa na takejto rozdikalej spojičke, keby som sa spadol, tak by som sa prepadol. Takže, je taký štýl, to je ďalšia otázka. Počkaj. Ešte moc vidíte, že to je farbené. A máš zajebané kľúka? Mňa to vôbec netrápi, ja to neperem. Ďalej. Takže, rozmýšľal si o tom, že si kúpiš Diablo 3? Máš. Ne. Či to bola posledná? Dobre, dáme si jednu finálovú. Finálna otázka. Čo za poti? Si chodil na posled. S ňou alebo s ním? Tak určite s ňou. Je to určite s ňou. A musím hovoriť meno? Ne. Tak potom, bolo to asi tak pred týždňom a nevyjadrujem sa k menu, takže... Ale asi na tú školu chodí. Čo? Aspoň na tú školu chodí. No čo, ja mám asi na tú školu. To ma nezaujíma. Nie, na tú školu ne. Tak, kde v meste chodí na školu, to viem. To ma nezaujíma. No takže, zdravím vás na jeho posledný question, takže čau.